takto. Takže takto streda raňajky. Ryža, čiže to je fazulka. Kuracie páročky. Píše, že čipolitas, to sú takéto párky, to je mäsko s ryžou. Slanina pečená. Chýba, a to je to isté, slanina pečená. Vajíčka celé. Tu je praženica. Bude asi to isté, a volské oka, ale varené, nie pečené. To isté. A tie asi idú, keď je tu toľko. Tu si spravíte kávičku, tu si zoberete džús. To sú chlebíky, aj celozrné, aj biele pečivo. Tu sú také malé rošteky, aj celozrné, aj bagetky malé. Veľmi chutné, veľmi dobre spravené tieto. To si dávam často k raňajkám. Tu vám spraviť čerstvé lievance, teraz to zrovna nie je, niekde si odskočil, ale určite nie sú dlhšie ako 20 minút. Tu sú rôzne prílohy. Si môžete vybrať čo k raňajkám. Paradajky, uhorky, olivy, zelené, akože čierne, tu sú rôzne dressingy, jogurty, jahodový jogurt, lesné ovoce, plain jogurt, to ani neviem čo je, moja angličtina nie je dokonalá. A tak. Čiže to je niečo na sladké chute. Takže tu máte vianočku s kakaovom, svetlú, veľmi chutná. Tu máte salámy, rôzne druhy, syry, rôzne druhy. Ak doma chuť na zmrzlinku, tak to si môže zobrať na nuky. S jedlom bez problémov, výber si môžete spraviť podľa seba.